Tá skupina vyšetrovateľov, o ktorých hovoríte, má obrovské množstvo priaznivcov. Vidím pred sebou, ako stoja v tých bielých košeliach a ako pri standing ovation dokonca pôsobia žoviálne a pôsobia takmer ako spoločenské celebrity. A keď si otočíme šachovnicu a pozrieme sa na tých tlieskajúcich ľudí, tak sa to dá celkom pochopiť, pretože tí tlieskajúci ľudia si povedia, veď áno, takto má vyzerať policajt. Nekompromisný, tvrdý, idúci po krku zločincom, používajúci všetky dostupné prostriedky, aby ich stiahol z obehu. Aby nám tu tí zločinci nepáchali ďalšie a ďalšie trestné činy, aby sa slušným ľuďom nevysmievali do tváre. Tak keď sa pozrieme a spomenieme si na tie fotografie, tak v podstate by si bežný človek mohol povedať, áno, takto má vyzerať správny policajt. Na prvý pohľad to tak možno vyzerá. Ibože je tu niekoľko problémov a na konci dostanem k tomu, prečo by ten človek, ktorý im tlieskať nemal. Pretože takýmto nátlakovým spôsobom, a dnes je to už preukázané, a znova zopakujem to, čo som povedal, ak niečo tvrdím, mám k tomu dôkazy. Takže je dnes už preukázané, že mnohé osoby sa priznali k trestnej činnosti, ktoré sa nedopustili. Čo je ešte horšie, že z tej trestnej činnosti akejkoľvek obviňovali osoby, ktoré sa aj v skutočnosti nedopustili. Takže na konci dňa my síce máme nejaký vyvešený prípad, máme aj odsúdených ľudí, ktorí sa tých skutkov nedopustili. A čo je tu to, čo som povedal, že príde? Ale tí skutoční páchatelia v tom prípade pobehujú niekde po vonku.